za Svitom v smere do Popradu, kde tam cyklista v protismere, takže určite spomalte a veľký, veľký pozor. Severná D1 za Svitom v smere do Popradu, tam sa nejaký blázon cyklista preháňa v protismere po diaľnici. Šťastnú cestu. Dopravný servis Rádia Express. Najrýchlejšie dopravné informácie. Usmievajte sa, počkaj. Už ich to za... Kakati. Prírodička, krása. Tak na hlavnej. Tomino. Mops, pošli posu. Dobre, no.